Priatelia, ako vidíte, na našom pódiu je už všetko pripravené na štedrú večeru. No a ako to na štedrý večer prebieha v našich regiónoch, to nám už predvedie folklórna skupina Marinka z Novák. Želáme vám všetkým príjemné nedeľné predpoludnie. 18. decembrový deň odbil 11. hodinu a práve v tejto chvíli sa vám prihovára slovom a piesňou folklórna skupina Marinka z Novák, odetá v tradičnom ľudovom odeve z Čavoja. Kým nevyšla prvá hviezdička, tak sme pomenovali naše vianočné vystúpenie. Bol to jeden zo zvykov na štedrý deň, že slobodné dievky sa museli postiť od rána, aby sa vydali za dobrého muža. V druhej časti vám zaspievame koledy, čo si chodili vinšovať popod okná do polnočnej omše, lebo na Božie narodenie ženy nesmeli chodiť po domoch. Nasypali by im horúceho popola za krk. A tam by sa hrnce a misky bili. Prajeme vám príjemné predpoludnie s folklórnou skupinou Marinka. Z jednej strany Gruňa ovečky trengajú a na druhom Gruňi vási spievajú a na Barborku som si čerešňové vetvičky dala do džbána
Aj som každý deň vodu nosila v ústach. A nič. A čo? Nič? No nič. Aha, nič. Ja sa zasa nevydám toho roku. Boženinko, môj dobrý, však ty si furle vyberáš. Jeden je chudý, druhý je tlstý, tretí má nos hrbatý. No čože by si chcela? No a čo? Ale však sa už len toľko nevádajte, však sa budete vadiť potom celý rok. Ale my len tak, aby reč nestala. No len aby. No, a chlapské gate si si dala pod vankuš. Chlapské gate? Aj však chlapi sú v Amerike, kdeže by sa v dome chlapské gate nabrali. Ani ma to nenapadlo, veru. No. Chlapské gate dať pod vankuš. Ale čo mi pačujete, jaké chlapské gate pod vanku? Na čo sa ti? Keď ty budeš doma vyšívať, púťa si jedňa hačko a šíku už vyšívať a riasíš divča to moje, tak sa nevydáš, nebudeš aj šeršiu na pleci nosiť. Nosíš ty ísť medzi svet. Mama moja, počúvajte ma, my sme dreva naštiepali, počkaj. Vody sme nanoseli zo studne, čo ešte treba porobiť? Ale všetky sme už narezali pokrát. Ale ja som sa nechcel si povedať nejako čo, aby si no. Šajne vyste. Ale dobre, teda, tak ste aj narezali, aj drevačke naštiepali, aj vodičky nanoseli, všetko máme teda. Tak mi je veľmi smutno, že tí naši chlapi sú do Ameriky a nemáme stromček len takto. To mi je smutno veľmi. No však aspoň niečo, mama moja, máme. Však my si to tu pekne ozdobíme. Ozdobíme celý stromček a bude pekný. Tak si, matka moja, aj zaspievať si môžeme, keď budeme zdobiť stromček. Vianoca, dojnoca, dobre venku stať. Nič iného není počuť, len vetríček miať. Povievaj vetričku z Dunaje, švár mi šuhajičku, príď ku mne, poviem ti ja. Poviem ti ja novinečku, čo som čula dnes. Prišla ku mne kamarátka a vravela mne, že si ty bol na návšteve inej dievčine. Pretože si sklamal srdce mne. Počúvajte ma, ja som vám bola na svätého Ondreja aj tým plotom trias. A čo? No, a myslela som si, že sa mi prísni, že s kým budem pre oltárista, a niž. Zasa no, niž. No, a si nám ostali na to pre ďalší rok. Zasa celý rok. Počúvajte, ale tá kapustnica tu tak rozvonila. Ale len to, keď tu sa neopúňajú okolo toho chodiačej pozrieť, či už neišla prvá hviezdička. Však idem. Ale keď si vydržala od rána sa postiť, veru, už vydrž do tej večere, už len chvíľku. Budeš ale, dobrého muža. Len najbý deň sa kúknu, či tá hviezdička vyšla. No. Keď máme všetko, prídi stane, diečence moje, staníme si, máme všetko tu. A veru, už aj tá hviezdička, mama moja, vyšla, už aj po stole zvonili, aj večerať by sme mohli, veru. Áno, áno, však poď, máme nachystané všetko na stole. Tak si posadajme teda. Posadajme. No. Mama moja, aj sa pomodlíme tej svätej Barborke. Ale áno, pomodlíme sa svätej Barborke za tých našich chlapov, aby sa nás šťastne vrátili z tej Amerike. Aj tu za všetkých sa pomodlíme už za nás. Aspoň, že poslali písmo, že prídu na veľkú noc. No dobre, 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 ja sa idem pomodliť. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Barborka svätá, pri krste statá, ja teba prosím, nedaj mi umierať. S Kristom Ježiškom v nebi víta ti Ježiš, Ježiš v tom svetom hrobe. Poďte hriešnici ke mne, opáčte moje rany, moje múky,
čo ma Židia učili a svoju krv vytočili. Aniel Lukáš pôjde veľkému malému, kto túto modlitbičku čítať bude. V tejto izbe štyri kuty, na každom kute aniel Boží, na postriedku šancín Boží, na dverok panienka Mária, rozporúža leží, oplatej Boží, kňaz ten pristúpi, pec sláva ňou vozí, samé zvony zazvonili, dušičky sa zradovali, nimu jedna sa nezradovala, čo otca matku byla. Nebyla som, nebyla, len som si na to pomyslela, ale som velice pred Bohom zrešela. Sláva Otcu Kristu, Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky. Amen. No a dobrú chuť, papkajte. Máme tu aj nejaký oblaky, ale budeme skôr štedrosti požívať. Oplatky, med máme tu, dajte si. Ja si dám to, ja puštík. Ale také mám drevené, s tým mám moja zle kúrime. No, dve kúrime, dve kúrime. Čaj, ste do krvu navarení. Takto. Med, dajte si. Tam sa ej. Však som nevládala ani na ten obavy prelomiť. Taká som zamrznutá, mama moja. Joj, a tá kapusnica ozaj dobre rozvoniala, ale no, daj si ja si tie bobále. Bobále si dajte, áno, áno. No, mama moja, ale na voľa, čo ste zaboli. A našu, prosím ťa. Však keď ako boli doma, tak ste za každým aj uľali trošku, a teraz aj je zima, ani ste nepomúkali, ešte ste aj pohádky tuším schovali. Ale pozri sa, všetko je uliatné, už čali, aby nevideli ľudia. Ja, no, tak, no, no, no dobre to. Teda, tak na zdravie. Nech nám slúži. Aby sme boli zdraví aj všetci. A tie kapusnice nemáme? Tie kapusnice okoskujte. Aj dobrú uvarili. No. Devčence. Uvarili, lyžičky. Ale dobrá. Chleba sú. Vezmi to. Však keby k tomu nesla, tak tu položila. Joj, matka, vy ste taká dobrá kuchárka. No. Výborne ste nám navarili. Nech vám chutí, napapajte sa. Ja si dám ešte tých bobaľkov. Syrových by som ale chcela. Syrové? No, neodohráš sa nám dobre syr. Ja. Máme bohaté. Ale aspoň budeme bohaté. Ja nemôžem. Máme príslušenú zdravu, nebudem. No, vidíš to. Zase ste na mňa zaboli. Mama moja, ale dobrá večera bola. Pane, ďakujeme ti za tie dary, ktoré sme z tvojej štedrosti mohli požívať. Amen. Pán Božko, zasláš. A čili, keď sme sa napapali, no, čo nám poslávalo trošku, pôjdete do maštali kráve dať, Cigrišovi pôjdete ja dať, každého pokusku zoberete, no, a do studne dáte soli, naše chleba, moja, do aby maštale. Sme mali dobrý prameň a ryby, aby mali čo žrať. Mamka, ja idem chleba vydať do studne. Mama moja, ja čo? Ja idem všetci, ste mu rozkazovali, len mne ste nič nekázali. No, ty si naposledný, cerka moja. No, a čo ja mám robiť? Ty pozametáš izbu, no, sveti dáš na lopatku, no, no, a pôjdeš na krížnej cesty a ty sveti tam vysypeš. Mama moja, na krížnej cesty, sa ich hodím len tam nož pohrelka. Nož pohrelka, tak ešte sa vydávať, no, na krížnú cestu vyhodíš smeti a tam, kde pes zašteká, tak tam sa vydáš, aby si vedela. Joj, tak no, ide, mama moja, tam bude takú chyňu. Bez chytro, podľa mňa tady. Ja už to maj, ktorý dáva to už nie. Zdíva, mama moja. Zdíva, podľa mňa tady. No, tak teda tu zametáva. Som bola. Ajde, mama moja, a žiaden pes tam neštekal. Žiaden pes tam neštekal. Možno, že neštekal. A keď veľa, že sa vydáš na druhú dedinu, alebo kde? Možno nemali. Alebo nemajú psa. Dorka, nemali psa, isto nemali. No, ale už ven, vydrž. Mama moja. No? No, ja som chcela pýtať, či pôjdeme aj spievať kolezy. Ale však pôjdeme, pôjdeme, no. To by sme mohli ísť. No, to už je pôjdeme. S týmto mi Franckovi a s tým jak je si. No, tým dôvodom tam spievame. Lebo... Dobre, však to zatiaľ si bude polnoc. Tak chceme sa poobliekať, dobre sa poobliekajme, aby nám zima nebolo. Ešte si čaj upijem. No.
zdravia, šťastia, pokoj svätý vinšujeme vám. Najprv pánu, hospodáru a potom detkám. Zďaleka k vám ideme, novinu vám neseme, čo sa stalo. Nedaleko Betlehema pásli ovce valasy. Jako v noci ticho spali, len ich strážca ohlási. Nesem vám noviny, počúvajte. Počase. Zaniesme mu, čo len máme, nech ho zima netrase. Na Betlehemom, jaký to blesk, pozrite sa všetci. Nad ním je vždy ten istý les, divné sú to veci. Žiadosť
vola, druhý ovcu barana, hneď sa zdarmi ponáhľali k jasličkám pred pána. Nad nich prišiel spevom lote, sláva Bohu na nebi, na zemi buď pokoj ľuďom, čo ho vrúcne velebí. Plesajte všetci ľudia, už je narodený ten, ktorý skrz prorokov bol predpovedaný. Anjeli zaspievajte, pastieri hrajte mu, aj králi klaňajte sa, jak pánu svojemu. Anjeli zaspievajte, pastieri hrajte mu, aj králi klaňajte sa, jak pánu svojemu. Ručky má rozkorené, celý svet chce objať, už pojme sa mu v jasliam, všetci vyžalovať. Anjeli zaspievajte, pastieri hrajte mu, aj králi klaňajte sa, jak pánu svojemu. Anjeli zaspievajte, pastieri hrajte mu, aj králi klaňajte sa, jak pánu svojemu. Do maškárky pozrieť pojde, dieťatko tam jaslička, chladnej zime ovinuté, iba bielých vienočka. Maštárke ju uvítala šťastná svätá rodina, videli, jak matka s láskou božské dieťa obíha. Vianoce sú krásne, láska dýcha z jasne, Ježiš spasiteľ náš, krán narodenie. Ježiš spasiteľ náš, krán narodenie. Vítaj nám, Ježiško, zmenil sa kraj, pustina v dní.
nebný hlas, u syna tichu prevelebnom. Ježiško, že najslovenský kraj, ochraňuj nám ho v čase zlom aj. O, myslíš nás, i v tento čas, Ježiško, zachraň nám pravú hlas. Nechaj nás rozbúši sa, každé srdco blažene, rozleje sa radosť duši a v starosti zažene. Daj Pán Boh večer vždy veselý, daj Pán Boh večer vždy veselý. Najprv Pánu Bohu hospodárovi, najprv Pánu Bohu hospodárovi, a potom jeho hospodinke, a potom jeho hospodinke. Po hospodinke všetkým čeliatkám, po hospodinke všetkým čeliatkám. Bola Matka Ježíšová, bola Matka Ježíšová, o Jozefe zasľúbená, o Jozefe zasľúbená, o Jozefe v pravej dobe, o Jozefe v pravej dobe. Neopúšťaj Pannu Máriu, neopúšťaj Pannu Máriu, nevieš, čo ona porodiť má, nevieš, čo ona porodiť má. Pána Jezu Krista porodiť má, Pána Jezu Krista porodiť má. Vyšli tri krále od východu, vyšli tri krále od východu, kláňali sa tomu rodu, kláňali sa tomu rodu. Nekláňajte sa tomu rodu, nekláňajte sa tomu rodu, len sa kláňajte Pánu Bohu, len sa kláňajte Pánu Bohu. Sveta Katarína v slnci hrala, Sveta Katarína v slnci hrala, svätý obraz maľovala, svätý obraz maľovala. A keď ho ona vymaľuje, a keď ho ona vymaľuje, poniesie ho do galie, poniesie ho do galie. A z galie do galie, a z galie do galie, kde Kristus Pán večeruje, kde Kristus Pán večeruje. Na vašom stole tulipán stojí, na vašom stole tulipán stojí. Váš mladenček sa v prajerke strojí, váš mladenček sa v prajerke strojí. Dajže mu Bože švarnú ženu, dajže mu Bože švarnú ženu. Anu, Anu, lebo Zuzanu, Anu, Anu, lebo Zuzanu. Na vašom okne vykvítla rúža, na vašom okne vykvítla rúža. Vašej panienke švarného muža, vašej panienke švarného muža. Koľada, koľada, daj grož, lebo má, lebo nás oziaba. Ďakujeme vám za tí dary, ďakujeme vám za tí dary. Však vám to Boh vynahradí, však vám to Boh vynahradí. Pán Božko, zaplať. Pánu Bohom. Pánu Bohom, ďakujem za spievanie. Vinšujeme vám tieto výročité sviatky Krista Pána narodenia, zdravia, šťastia, božského požehnania a po smrti kráľovstva nebeského obsiahnutia. Pochválen buď Ježiš Kristus.
Priatelia, práve sa nám predstavila folklórna skupina Marinka z nedalekých Novák.